Biologický úpadok nie je nevyhnutný scenár. Je to často len hlboko zakorenený podvedomý program, ktorý sme prebrali od spoločnosti. Ak príjmeme kolektívne presvedčenie, že staroba sa rovná choroba, prepíname naše bunky do režimu rezignácie. Ale čo, ak tento program prepíšeme? Hľadajte chyby v systéme. Sledujte ľudí, ktorí v 80-ke tancujú, športujú alebo začínajú podnikať. Ich realita dokazuje, že vitalita nemá dátum spotreby. Zmente naratív. Prestaňte používať frázy typu "na to som už starý", dôkaz namiesto sľubov. Vaša myseľ potrebuje dôkazy. Krmte ju príbehmi o aktívnej dlhovekosti, až kým ich nepríjmete ako svoju vlastnú budúcnosť. Vaše telo je zrkadlom vašich najhlbších presvedčení. Staňte sa architektom svojho zrenia, nie obeťou štatistík. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.